Tak si prišla, Danuška, hej, no ako sa ti dárka? Mamina sa drží, pozdravuj potom. Veď už aj ty si mamina však. Jurko malý však prišiel za tebou do banky. Zlatý. Danka, kedy bude druhé? Pozerám, že sa nám niečo už aj rysuje však, brúšku. Aj ti trošku zobralo z krásy, asi dievča bude. K Jurkovi bude malá Jarka však, poďte. Či? Jaj? Prepáč, čiže nie si. Sa som Mariny pýtam však, bože. Zvedavá. A vieš čo? Dobre, Danka, máš ešte čas. Ja v tom mám veku, už som mala 4, ale to bolo ino. Takto ti poviem, teraz prišla Hanka z Vyšného konca. Vieš tá mladá? No. Tak spotrebák nemajú ti splatený. Jedno s druhým, asi vezmi už tretí na ceste, no. Prišiel Jurko, hopla, do banky za tieto, však počkať, nie, cez vyčistíme. Však ako kedysi takto, keď padovcu mal bolo, no. Ale veď setkaj, ti hovorím, setkaj. Ja som taká rada, tak dlho som nekočíkovala, tak. Ale mami nepovieme, aj tebe povieme, áno, dostaneš teda 40 eur, no, do života, investičné sporenie, vidíš, dávame sporke, však sa oplatí. Keď som ešte ja však bola mamina, taká ako ty, no, my sme ešte vyvárali plienky, áno, nebolo teraz jednorázovie, no, to ti dá však v dnešnej dobe 40 eur, tak berete, no vidíš, už má investičné. Že zlatý je isto, však radosť v živote. Danka, on má jačmen na oku, počkaj, pozriem.